O tom, že Orava má kvalitných športovcov, ale i ľudí, ktorí im poskytujú zázemie a prinášajú nové druhy športu do regiónu, svedčia úspešné aktivity fitness centra vo Vavrečke. Patrí k ním aj krst prvej MMA klietky v regióne, ktorý vyšiel na výbornú. V priateľských zápasoch Oravci zdolali Poliakov. Športových nadšencov na Orave už rok formuje špičkovo vybavené športové štúdio Kasprov Security Cross Gym 365 vo Vavrečke. Majiteľ a úspešný športovec Peter Kasan prišiel s ďalšou novinkou. Okrem plne vybavenej fitness posilňovne pribudla nová zápasnícka klietka. Na takmer 500 metrov štvorcových si môžu návštevníci dať nielen crossfit vo fitzóne, kombinujúc rôzne tréningové metódy a náradie, ale aj nadšenci pre najtvrdšiu a najextrémnejšiu formu bojových športov tu môžu trénovať na profesionálnej úrovni. Otvorili sme prvý fight gym na Orave a prvú klietku na Orave. V podstate jedná sa o špičkovú klietku pre chlapcov, ktorí trénujú MMA. A dá sa povedať, že urobili sme im dobré podmienky na tréningy, aby mohli naberať nové skúsenosti, aby mohli postupovať dopredu. Vlastne cross gym, ktorý je hore o poschodie vlastne vyššie, tak už nestačilo na tie tréningy a chalani vlastne počas celého roka, aby sa pripravovali, aby dosahovali lepšie výsledky, tak potrebujú tie podmienky kvalitnejšie. Klasických posilňovní a fitness centier je na Orave dosť. Chýbal však priestor špecializovaný na bojové športy. A práve toto je možné nájsť pod jednou strechou. Kompletne zrekonštruovaný objekt s moderným vybavením v príjemnom prostredí je k dispozícii 24 hodín denne počas celého roka. Pekná vízia, ktorá nabrala reálne kontúry. Zápasnícku klietku pokrstili za prítomnosti mnohých významných oravských športovcov a pozvaných hostí. Prínosom veľkým je to, že je to prvá takáto tréningová klietka na Orave. A táto klietka prináša športovcom zase ďalšie tie nové možnosti, ktoré na Orave doposiaľ neboli. Tí športovci, keď trénujú, dajme tomu na obyčajný, na zemi alebo na žinienka, na tatami, tak si to nevedia tak predstaviť, že ako to bude, keď budú v tej klietke. A predsa už keď sú v tom priestore, vedia, poznajú ten pocit, vedia pracovať s tou klietkou, hej, ako s oporným múrom, vedia používať techniky, ktoré sú potrebné pri samotnom zápase. Po roku, vlastne pri príležitosti prvých narodenín Cross Gymu 365, sme chceli prekvapiť našich návštevníkov a ponúknuť im niečo viac. A vybudovala sa táto úžasná klietka, takže naši fighteri majú zase možnosť trošku rásť a zlepšovať svoje výkony. Tak som veľmi rád, že Orava získala ďalšie športové centrum, nové, na ktorom má veľkú zásluhu Peter Kasan a jeho tým ľudí. A som rád, že na Orave máme ďalšie možnosti, lebo Orava má veľmi schopných ľudí, mladých, len potrebujú podmienky a teraz vlastne majú ďalšie pekné podmienky na tento nový šport. I keď na Slovensku asi 15 rokov sa prevádzkuje, ale pre Oravu určite je to jeden z tých novších športov. Nemohol chýbať prvý zápas slovenských a poľských fajterov. MMA zápasníci predviedli výborné športové nasadenie a ukázali, že aj tento šport si na Orave našiel priaznivcov. Som rád aj z jednej strany, že prišli Poliaci, že aj si s nami dali tak zápasy ako na otvorenie. Veľmi ma to potešilo a hodnotím to na veľmi výbornú akciu. Môžem robiť niečo, čo ma baví, čo ma naplňa a posúvať sa ďalej a možno niekedy vyniknúť v tom športe. Už teraz, keď vznikol teraz ten fight gym, tak som z toho šťastný strašne, lebo fakt mať klietku a mať také priestory a teším sa z toho. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.